A v tejto chvíli ideme na to, brehy muži. Spojka nezapojená, druhá, tak. Spojok ostalo nezapojených, a potom chlapi vybehli a už sa to celé sypalo. Takže prehy 30,49. No a čas, ktorý nám cíti na časomiere 30,49, je už v tejto chvíle len informatívny, pretože ľudia musieť napísovať D-čko kvôli tomu, že keď terče svietili, tak sabicové spojenie vzadu nebolo zošroubované.